Dneska sme sa prišli pozrieť na najlepší zápas Eura do 21 rokov. A rovno vám hovorím, posaďte sa na stoličku, lebo dneska uvidíte riadny banger. Tak si poďme pozrieť všetko od začiatku. Koľko si myslíš, typneš výsledok? 3-2 po penáltach pre Dánov. Ešte predtým, ako to video začalo, tak sme si dali aspoň 3 hlavné ciele, čo u tohto tu zápasu chceme vidieť. 1. Vychytať absolútny banger od hociakého brankára. Druhý cieľ, vidieť banger. A tretí cieľ, aby tento zápas išiel do penált. No a ideš. Ja no. Gól. A kebyže stále niekto nepochopil, pozeráme sa na zápas Francúzsko versus Dánsko v šampionáte Euro do 21 rokov na Slovensku. 1-0. Joj. A protiútok. Chlapci, teraz padne gól, už mi pípol mobil. No. No a ide priama. Teraz ho zakrúti rovno na bránu. Chlapec, teraz ho... Brána! Zakrúť do brány! V dlhom posúdení s Janikom Samom sme sa rozhodli, že toto to bol zákrok brankára. Tu nevidíte, aká je ťažká práca stopera. Jedna chyba a je... Francúzsko prehráva 1-0 a začína to vyzerať pre nich veľmi zle. Ešte poď. Mám pocit, že tento fanúšik si pomýlil futbal s MMA. Ale ty sa nepomýl a klikni na to tlačítko odberu. Tak toto je priamy kop presne do vinkla. Oliver Blups, to je guard. Šimon dá určite šipku, kde to chcem, aby to išlo, že? Áno. Áno. Pravý horný vinkel. Tam to pôjde, presne tam to pôjde. No. Poď, papušu, prvý. No. Poď. Joj. Offside. Joj, pekne. Ojojoj. Dobre. Keby toto ne... No. Ja sa divím. Mi príde, že všetci pôjde dácku, lebo... Mohlo byť vyrovnané. Že podpaliť do hra.
začal druhý polčas a ja s Janikom stojíme dole, lebo bolo veľké rady na jedlo, lebo sme si ho museli trošku počkať. Ale teraz kameruje Samo, ktorému sa za chvíľku prehraje mobil, takže znamená, neuvidíte jeden gól, tak ho tu aspoň pridám v postprodukcii. No a toto je priamák. Tu na teraz povedal taký bizarný gól, lebo išla lopta, hráč už nestíhal a už išla ako keby na odkop, ale tá lopta sa zasekla na rohovom praporku. Janik už to dokonca vypol, lebo si myslí, že už nebude pokračovať akcia, ale nakoniec z toho padol gól. Takže, máme tu na takú menšiu ukážku. Lopta takto tu išla takzvané za Ronaldom, budeme ho nazývať toho hráča. Tak to išlo, on už ju nestíhal, išlo sa ako keby odkupovať od rohu a ono sa tu zastavilo na rohovom praporku. Hráč ju zobral a kopol ju na center. Problém je, že brankár, ktorý už tu nastal, on sa išiel tu napäť, no ale lopta sa centrovala ďalej. Ale to znamená, že brankár tu nebol, tým pádom on takto tu padol gól. Tu nám máte aspoň nejaký prestrih. No ale Francúzi sa veľmi dlho neradovali, lebo rovno toho vpadol VAR a gól bol neuznaný. Potom musím, Samo, Daj mu späť, áno! Sme si to celkom užívali, dokonca sme mali aj mexické vlny. A Dale, Madis, prav kľúčku! Strela! Jansko sa nestihol ani poriadne vytriasť a v ďalšej minúte prišiel posledný priamák a na posledný priamák predsa prišiel i brankár Dánska. My sme mali taký pocit, že dá nožničky. A teraz si proste užite atmosféru. Ok, dlho som už nedošiel videjko, ja sa za to veľmi ospravedlňujem, ale proste som nemal čas a ku tomu toto videjko som strihal cez 2 mesiace a chcel som hlavne vidieť tak neskôr kvôli tomu, že neviete, aký je výsledok a toto je moje rýchle hovorenie a teraz tu budete mať black screen kvôli tomu, že potrebujem natiahnuť to videjko a 10 minút, aby som nepustil like a odber, napísal Rip predáno, čau. That street to streets, I see you and me hanging on the empty swings. Down high, low, don't worry, my eyes are closed. I'm the Superman and it's my show. One shoe, two, gonna kick with my new shoes. I'm gonna kick until I need new shoes. At those hipsters, I bought